Dôchodcovia dostanú v tomto roku 13. dôchodok vo výške vyše 606 eur. Izrael v noci zaútočil na Irán. Ide o odvetu za jeho víkendový útok. To sú niektoré z noviniek, ktoré sa udiali včera a dnes ráno. Všetky dôležité aktuality budú redaktori TSR mapovať aj v piatok 19. apríla. Ich prehľad prinášame v diári. Prezidentka Zuzana Čaputová príjme viacerých zástupcov kultúrnej obce vrátane bývalého ministra kultúry Mareka Maďariča. Hovoriť s nimi chce o aktuálnom dianí a zmenách v pôsobnosti rezortu kultúry. Minister dopravy Jozef Ráš privíta premiéra Roberta Fica na stavbe križovatky D1, D4. Na pôde rezortu dopravy bude rokovať aj krízový štáb. Témou bude aktuálna situácia pod Strečnom a urýchlenie výstavby tunela v Višňové. Poslanci Národnej rady pokračujú v schôdzi. Rokovať by mali o zmenách vo Fonde na podporu umenia. V piatok by nemali hlasovať. Predseda Združenia miest a obcí Slovenska Jozef Božík a komisár pre deti Jozef Mikloško budú rokovať o prevencii šikany u detí a mladých ľudí. Na žiadosť ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského sa uskutoční virtuálne zasadnutie Rady NATO-Ukrajina na úrovni ministrov obrany. Bezpečnostná rada OSN bude hlasovať o palestínskej žiadosti o plné členstvo v OSN. USA, ktoré sú blízkym spojencom Izraela, pravdepodobne žiadosť zablokujú. V Indii sa začnú parlamentné voľby, ktoré vzhľadom na rozľahlosť krajiny budú prebiehať 6 týždňov v 7 fázach. Večer sa začína finále play-off hokejovej typos Extraligy. Na prvom zápase sa stretnú hráči z Spišskej Novej Vsi a Nitry. Dnes bude na Slovensku postupne zamračené a na väčšine územia zaprší. Teploty sa vyšplhajú na 7 až 12 stupňov. Ďalšie dôležité aktuality nájdete v spravodajstve TSR a na portáli teraz.sk. Želám vám príjemný deň.